vlastne potom po kombajne už nemusíte používať žiadny prepad, máte pole pripravené riskovať. Výkonnosť tohto kombajnu obily pri použití vlastne automatického navádzania autotrek, takisto automatického riadenia rýchlosti systému Harvestman, v podstate obsluha len sedí v kombajne, rýchlosti reguluje automatika, aj záber, dokáže vlastne pri dobrom odlože spraviť bez problémov 60 hektárov. Tento výkon je v obili. Samozrejme, kukurici je to v závislosti od toho, aké sú porážky, aké sú polia, ale obily máme vyskúšané s autotrekom, s Harvestmartom 60 hektárov. Teraz máte možnosť vidieť vysýpanie vlastne do prekladacieho vozu, ktorý sme vám ukázali pred stanom. A z tohto prekladacieho vozu vlastne potom bude zase prekladaná hmota do nášho návesu Brandner. Poprosím, tu nám ide zozadu náves, aby sme mu vytvorili priestor. Veľkou výhodou týchto prekladacích vozov je, že vlastne tento